Pozdravujem vás, priatelia. Nachádzame sa v okresnom meste Senec, kde nájdete kompletnú občiansku vybavenosť. Iba pár minút autom od tohto miesta sa váš sen o bývaní v rodinnom dome môže stať skutočnosťou už dnes. Nech sa páči, poďte spolu so mnou. Je postačujúci svojou rozlohou aj pre rodinu s deťmi. A túto zimnú záhradu viete využiť aj ako pracovnú. Tento dom vystihuje luxusné zariadenie a príjemná lokalita, v ktorej sa nachádza. Tak neváhajte a volajte ešte dnes.